Je piatok 7.4. Aj v tento deň vám prinášame správy po slovensky. Dnes mnohí veriaci na svete si pripomínajú Veľký piatok alebo aj piatok utrpenia Pána, deň, kedy bol ukrižovaný Ježiš Kristus. V Starej Pazove boli služby Božie ráno o 9. hodine. Podľa tradícií je dnešný deň Veľkého pôstu. Mnohí veriaci absolvujú krížovú cestu a v našom prostredí najčastejšie v dnešný deň sa maľujú vajíčka. Smutná spomienka na ukrižovanie Spasiteľa potrvá do nedele, kedy oslávime jeho zmrtvých vstanie. 7. apríla si pripomíname Svetový deň zdravia. Bol vyhlásený v roku 1950 Svetovou zdravotníckou organizáciou. Ako pripomenutie si vzniku tejto organizácie 2 roky predtým, teda v roku 1948, pričom dnes sa oslavuje už 75. jubileum. Na celom svete sa v tento deň realizujú rôzne pestré podujatia. Téma pre rok 2023 znie Zdravie pre všetkých. Ako pripomína Ministerstvo zdravotníctva, zdravie je komplexný a abstraktný pojem, ktorý zahŕňa rôzne sociálne, psychické a fyzické javy. V podmienkach krízy spôsobenej koronavírusom, znečistením planéty a zvyšujúcim sa počtom ochorení, ako sú rakovina, astma, srdcové choroby a ďalšie, opäť sa potvrdilo, že zdravie je nevyhnutnou podmienkou a jedným z pilierov trvalo udržateľného rozvoja prosperujúcej spoločnosti. Umelecké združenie Nová Pazova organizuje veľkonočnú výstavu. Tradičná výstava s názvom Ischodište bude tematická, zasvetená koreňom a kresťanským hodnotám Kosova a Metochie a vystavených tu bude 45 prác, obrazov aj sochárskych diel členov Novopazovského umeleckého združenia, ktoré oslavuje decénium od vzniku. V rámci otváracieho programu vystúpi detský chór pri cirkvi Svätá Trojica, recitátorka Lora Meršaková a večírok oficiálne otvorí duchovný predrak Antonievič. Premietnutý bude aj krátky film z dokumentárneho seriálu Počudište o veľkonočných obyčajoch Slovákov a Srbov. Výstava sa bude otvárať zajtra o 19. hodine v galérii KPC Nová Pazova a potrvá jeden mesiac. Pravidelne dvakrát ročne sa v priestoroch starej evanjelickej fary v Starej Pazove koná second-hand bazár, ktorý organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Ako pre RTV Stará Pazova povedala koordinátorka bazára Anna Malková, tohto roku sa jarný bazár bude konať od 17. do 21. apríla od 14. do 19. hodiny. Avšak už odteraz je otvorená zbierka vecí. Ak máte záujem, môžete na novú evanjelickú faru priniesť oblečenie, obuv, textily, je do domácnosti, tašky, hračky a podobne, a to v čase, keď je otvorená pokladňa fary v pondelok a štvrtok od 9. do 13. hodiny. Veci by mali byť čisté, nepoškodené, v dobrom stave a úhľadne zabalené v taškách alebo škatuliach. Pozývame vás k televíznym obrazovkám na veľkonočnú nedeľu 9. apríla, kedy o 13. hodine odvysielame premiéru 518. časti relácie S vami a pre vás. Tentoraz bude ladená najmä na veľkonočnú dôtu. V rámci pestrej ponuky príspevkov budete môcť vidieť, aká aktuálna výstava prebieha v galérii Miry Brdkovej. Porozpráva o nej viac odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla. Navštívili sme aj evanjelickú faru, kde sa mentálne postihnuté deti pravidelne stretávajú, majú na fare svoj program, svoje dielne a tentoraz medzi sebou privítali malých škôlkarov. Ponúkneme aj pohľad do spolku, kde sa dva víkendové dni konal veľkonočný bazár v organizácii členiek Združenia pazovských žien. Samozrejme nebudú chýbať paničky a Katarína Mikľanová nás vpustila do svojho súkromia, zaspomínala, ako to bolo na Veľkú noc kedysi. V rámci hradu prepevného ponúkneme druhú časť kázne biskupa Jaroslava Javorníka, ktorý bude hovoriť o Ježišovi, jeho učeníkoch a o tom, aké sú tieto témy dôležité aj pre dnešný svet. Reláciu si môžete pozrieť v reprízach aj v pondelok o 14. hodine, v stredu o 22. alebo od pondelka po obede sa relácia bude nachádzať aj na kanále RTV Stará Pazova YouTube. Vyhľadať treba S vami a pre vás 518.
Ak máte záujem stráviť veľkonočné sviatky aj duchovne na službách Božích, zajtra na Bielu sobotu budú služby Božie v evanjelickom chráme v Starej Pazove o 18. hodine. V nedeľu na prvú slávnosť veľkonočnú vzkriesenie pána budú služby klasicky o 10. hodine a na veľkonočný pondelok služby rovnako o 10. hodine do obeda. Ste srdečne vítaní. Ešte kultúrna pozvánka. Zajtra si v Starej Pazove v divadle na malej scéne môžete pozrieť predstavenie divadla VHV s názvom Kováči v réžii Alexandra Baka. Začiatok je o 20. hodine a vstupné 300 dinárov. V kine Stará Pazova sa budú premietať filmy tentoraz výnimočne v pondelok a stredu 10. a 12. apríla. Počas týchto dvoch dní o 18. hodine bude na programe titul pre deti Super Mario, o 20. hodine titul pre starších divákov Mune opäť. Vstupné do kina je 400 dinárov. V útorok 11. apríla o 20. hodine sa v Starej Pazove v divadle s monodrámou Kniha o Milutinovi predstaví herec Nenad Jezdič. Vstupenka stojí 1000 dinárov. Ďalšiu kultúrnu ponuku si môžete pozrieť na webovej stránke Strediska kultúry czkstarapazova.com. 22. apríla v sobotu bude v Starej Pazove v kine odpremietaný film Vitaj doma, brate. Film v roku 2022 natočil režisér Peter Serge Budko so svojím filmovým štábom z Bratislavy a natáčali vo Vojvodine v Báčskom Petrovci. Je to komédia, v ktorej Marina prichádza k rodičom do Petrovca, aby im predstavila svojho snúbenca, spisovateľa, abstinenta a vegetariána. Petrovec je však preslávený klobásami a rakijou, preto to hlavný hrdina zo Slovenska nemá ľahké. Vo filme hrajú známi slovenskí herci Robo Jakab, Petra Polnišová, Anna Šišková, ale aj herci z Vojvodiny Radoje Čupič, Miroslav Babiak a ďalší. Upútavku k filmu si môžete pozrieť na YouTube, keď si vyhľadáte Vitaj doma, brate, a komédia bude v Starej Pazove odpremietaná v sobotu 22. apríla. Do uzávierky správ sme do redakcie ešte nedostali odpoveď, či sa budú na film kupovať vstupenky, odkedy a za koľko, alebo či bude možno premietanie bezplatné. Po zistení týchto informácií vás budeme informovať presnejšie. Dnes je pre veriacich Veľký piatok, kedy bol ukrižovaný Ježiš, meniny má Radhošť. Zajtra je Biela sobota, meniny vo Vojvodine má Dagmar a Albert. A na Veľkonočnú nedeľu, kedy je z mŕtvych vstanie Ježiša, sviatok mena má Milena a Miléva. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásne veľkonočné sviatky a príjemný víkend.